každá karta má nejaký obraz. Niektorý je konkrétny, niektorý je abstraktný. A ten obraz nám vyvoláva nejaké emócie. Čo sa týka emočných kariet, Eduma kariet, tak tú myšlienku máme v hlavách už od 2017. S tou myšlienkou prišla, ako s veľa myšlienkami do Edumy, jej zakladateľka Žanet Motlová. Niekde za tým bol Miloš Ondrášik, môj bývalý kolega ešte, keď som pracovala v Juvente, Slovenskom inštitúte mládeže, ktorý prišiel s hrou Dixit. Dobre, že mám fantastickú hru, pozri sa, je to úplne na trhu, úplná novinka, pozri sa, dá sa to takto hrať a nič tá hra mi nehovorila, vôbec akože pravidlá, absolútne to išlo mimo mňa, pretože mňa fascinovali tie obrázky a ja som si ich tak pozerala, tie karty, a už mi to išlo, toto by som mohla používať na školení, a toto by som mohla používať na školení. Tak som si kúpila teda tie Dixit karty a keď sme zakladali Edumu, tak som si hovorila, že budeme robiť s Dixit kartami. Takže myslím si, že my sme boli takí hlavní odberatelia tých Dixit kariet, pretože vždy, keď to u nás niekto videl, ako s nimi robíme, tak si to išiel kúpiť a zrazu sa to zostalo, že už mám Dixit karty, už mám svoje Dixit karty. A ja som si vždy tak hovorila, že nekam to bolo fantastické, keby sme mali my vlastné karty, Eduma karty. A niekto v roku 2017 sme mali také myšlienky, že to by bolo výborné, keby sme oslovili nejakú fakultu, nejakých kreatívcov alebo nejakú umeleckú školu a oni nám tie karty nakreslia alebo urobia a my ich vlastne natlačíme a budeme mať. Tým, že ja som potom odišla do toho výskumného ústavu detskej psychológie a patopsychológie, tá tvorba tých vlastných kariet nám sa prišla tak nejako, že do úzadia tej novej práci, čo už nie je teda ani taká nová, lebo som tam 6. rok. Bola som pozvaná do diagnostického centra v Ružomberku. A ako som ma tam pani riaditeľka Peťová tak sprevádzala tým diagnostickým centrom, tak ja som na tých chodbách videla nádherné veľké obrazy. A niektoré boli viac abstraktné, niektoré boli konkrétnejšie. A na každom tom poschodí ma sprevádzali, na chodbách ma sprevádzali. A ja som tak hovorila, že kto to kreslí? A pani riaditeľka mi hovorí, že naše deti v rámci arteterapie. A mne sa zrazu spojilo to, že tu máme deti, ktoré prostredníctvom arteterapie dokážu vyjadriť niečo v nejakom obraze takto fantasticky. A my sme chceli vedome robiť karty. A toto má príbeh. A potom to už nepotrebovalo veľa, pretože stačilo spojiť deti z diagnostického centra v Ružomberku so študentami strednej školy umeleckého priemyslu v Košiciach a edumakov. My máme pomerne špecifickú kategóriu detí, ktoré sú u nás umiestnené. Sú to deti, ktoré majú rôzne sociálne, ekonomické a kultúrne zázemie, ktoré prežili rôzne situácie, často až naozaj také veľmi smutné alebo krízové. Sú to deti, ktoré sú umiestnené v detských domovoch. Sú to deti, ktoré sú kvôli svojmu správaniu a kvôli problémom, ktoré majú, často marginalizované v triednych kolektívoch alebo celkovo v spoločnosti. Takže naozaj to ich prežívanie je často náročné, prešli si ťažkými situáciami a je nevyhnutné pracovať s nimi na pochopení rôznych situácií. A tento projekt nám vlastne poskytol možnosť takým inovatívnym spôsobom pristúpiť k celej takejto práci. Tým maľovaním alebo výtvarným vyjadrením tých ich emócií a príbehov, ktoré za tými emóciami stoja. S diagnostickým centrom v Ružomberku, s psychologičkami, ktoré tam bežne pôsobia, naša lektorka Silvia Oleníková vlastne pripravila takú úvodnú prácu s emóciami. Bola to vlastne príprava pre tie deti, aby sa trošku pripravili na to, čo ich čaká, že ako budeme ďalej pracovať. A vlastne pomáhali sme si trošku verbalizovať emócie, rozpoznať ich a vlastne tieto aktivity smerovali ku tomu, aby tie deti ich vedeli lepšie uchopiť. Zamerali sme sa na poznávanie vlastných emócií, na rozpoznávanie emócií a prežívania ostatných ľudí, takže sme mali viaceré skupinové stretnutia zamerané na prácu s rôznym obrazovým materiálom. Druhou fázou tej práce bola už samotná výtvarná tvorba. Tu sme realizovali v spolupráci s našou arteterapeutkou Reginou Loviškovou, ktorá nám pomohla aj s technickou stránkou tej tvorby. Je to ťažké kresliť, lebo nie každý to má talent
Niektorí to vedia úplne, že fest, a niektorí ani nie. Keď sme mali ísť proste malovať, nevedela som, čo mám robiť, len teta Regina dala do mňa, že proste, že to dám, že to zvládne, tak proste začala som maľovať a už proste vedela som, čo mám spraviť. Keď mi v tom pomáhala, keď ma v tom podporovala, proste už keď som robila tie čiary, tak už ma to proste bavilo úplne. A proste keď som to videla, tak som neverila, že som to nakreslila, lebo ja neviem tak kresliť. Niektoré deti mali strach, že to nebudú vedieť, alebo po dokončení toho obrazu mali pocit, že to nie je dostatočne dobré, alebo že sa im to dostatočne nepodarilo. A vtedy iné deti dokázali vyjadriť také ocenenie alebo podporu, že sa im páči ten obraz, čo na ňom vidia, a pomohli vlastne tomu kamarátovi takým nastavením pozitívnym voči svojej tvorbe, voči svojemu dielu. Takže naozaj také pozitívne vnímanie a rozvoj takej spolupatričnosti v tej skupine sa tam objavilo viackrát. Najťažšie bolo, keď som urobil prvú čaru do obrazu a potom to už tak aj išlo samé. Na obrazok som nakreslila srdce a veci, ktoré mám rada a ktoré mi momentálne chýbajú a bez ktorých neviem žiť. Vlastne tým, že som to kreslila, tak som pri tom aj rozmýšľala nad tým, že ako by som tie veci spojila. Veľmi zaujímavé bolo pre mňa to, že som vlastne na ten papier písala, čo som prežívala a že som zavrátila tak do minulosti. Prvé som kreslila tú baletku a potom som kreslila také srdce, čo som tam napísala, že family, že rodina. Lebo najlepší pocit je, keď si s rodinou a tak. A z tej baletky, čo som kreslila, tak fú, to mi tiež išiel dobrý pocit, že niekedy by som to chcela skúsiť a tak. To kreslenie dalo som mňa tak tie pocity, čo mám v sebe. Tak to dalo som mňa von. Kresbou som mohla vyjadriť na ten papier svoje pocity, to, čo som prežívala a to, čo prežívam dodnes. No, bolo to pre mňa uvoľňujúce. Pomohlo mi to v tom, že som v živote nekreslil, mohol som sa vykresliť tak lepšie. Na najavo, čo je vo mne. Pomohlo mi to, aby som sa cítila lepšie a mala som taký pokoj na duši, taký mier. Počas jednotlivých stretnutí, kedy sme tvorili obrazy, sa vyskytlo mnoho takých dôležitých okamihov, kedy sa deti otvárali, kedy zdieľali spolu so skupinou naozaj ťažké životné okamihy, kedy sami sa tak ako vrátili do svojej minulosti a uvedomili si niektoré veci, ktoré možno mali tak hlboko ponorené a možno ani sami nechceli ich moc vyťahovať. Veľmi nás milo prekvapila reakcia ostatných detí v skupine. Akože mne sa páčil ten Lukášov, čo kreslil toho boxera, on to mal úplne pekné. On tam proste zapojil všetko, čo zažil, napríklad jeho príbeh. A proste iba to nakreslil do toho. Pomohlo mi to lepšie spoznať mojich kamarátov a aj tak som si všimol, že v niečom sme podobný a že v niečom sme odlišní. Veľmi silným momentom v rámci práce s deťmi bolo, keď navzájom rozprávali svoje príbehy. Mne sa na tom všetko páčilo, aj to na konci, keď sme sa rozprávali, že čo nám akože ako ten príbeh k tomu obrázku, že na tom máme niečo povedať, to bolo dobré úplne. Začali uvažovať v trošku iných dimenziách a začali prepájať tie svoje pocity, svoje potreby s pocitmi a s potrebami iných detí. Tým, že sú to deti s poruchami správania, často s rôznou formou agresívneho nastavenia voči spoločnosti, voči rovesníkom, tak pozitívne prijatie príbehu toho dieťaťa, jeho prežívania, bolo veľmi pekné. Dokázali sa navzájom deti podporiť, dokázali vyjadriť sami sebe také porozumenie, že už viem, ako to máš v živote ťažké, alebo viem, prečo reaguješ tak, ako reaguješ niekedy. A zrazu sa tá atmosféra v skupine viacej uvoľnila. To bolo veľmi pekné, ako menia svoj náhľad, svoj pohľad jeden na druhého a ako sa mení tá skupinová dynamika v tej triede alebo v tej skupine, ktorá tam bola. Vynárali sa veľmi silné momenty z ich života, ich životné osudy, o ktorých deti netušili a ktoré nám priniesli taký iný pohľad, nielen nám,
ale aj samotným deťom v rámci tej skupiny. Tretiou fázou bolo vlastne potom ešte zhodnotenie tých jednotlivých diel detí, ktoré sme ešte doťahovali vlastne v takom individuálnom kontakte, lebo mnoho zaujímavých vecí sa pri tej tvorbe u detí vyskytlo, takže sme to ešte potrebovali tak spracovať dôkladnejšie vlastne v tom individuálnom kontakte. Kresby, ktoré vytvorili deti v rámci diagnostického centra a potom neskôr spracovali študenti grafického dizajnu na Šupke v Košiciach pod vedením pedagogičky Noemi Rácovej. A z toho vlastne vznikla tá finálna podoba kariet, ako sme ich potom mohli vydať a vytlačiť. A vlastne v tejto podobe finálnej sa dostanú aj do škôl a vlastne s týmito kartami budú môcť učitelia potom pracovať počas hodín. My sme v záverečnej fáze spoločne s deťmi zhodnotili celý ten projekt, do ktorého sme boli zapojení, a deťom sme ukázali aj grafické návrhy alebo respektíve grafické spracovanie ich obrazov s tým, že niekde bola vlastne možnosť, že mohli aj deti sami ako keby zasiahnuť do toho grafického spracovania, že mohli sa vyjadriť, že ktorý návrh sa im páči viacej, čo by tam ešte prípadne chceli doplniť alebo čo by tam naopak na tom návrhu nemalo byť. A mnohé deti boli prekvapené a boli doslova až očarené tým výsledkom. V rámci toho zhodnotenia boli deti informované o tom, že čo bude teda ďalej sa s tými ich obrazmi robiť, že bude vlastne výstupom celého projektu normálne fyzicky hmotná kartička, ktorú budú môcť chytiť do ruky, ktorú budú mať k dispozícii mnohé detské kolektívy, mnohí učitelia, psychológovia, ktorí ďalej budú s tým pracovať. A deti boli naozaj také optimistické, čo sa týka toho, že ich dielka budú môcť pomáhať iným deťom s vyjadrovaním emócií. Karty budú podľa mňa vyzerať super. Som bol taký rád, že som urobil niečo pre iných, že som im namaľoval niečo, s čím potom budú oni pracovať a budú sa z toho tešiť. Tak však videl som tie karty, ako to naozaj vyzerá, tako prerobené. To môžeš tešiť. V grafickom spracovaní som to videl proste už. Páčilo sa mi to. Bol som o tom oboznamený, že s tým budú pracovať tie deti a podľa mňa to je dobre. A som proste šťastný, že s tým budú pracovať aj deti. Keď pozriem na ten obraz, môžu aj prísť na ten príbeh, čo som do neho namaľoval. Tak, mám v ruke teraz ten zmotnený sen Eduma karty, ktoré sú naozaj príbehy v obrazoch reálnych ľudí, reálnych detí, žiakov, s ktorými sme pracovali, a je to niečo, čo sa ani možno nedá opísať slovami, čo ja teraz pociťujem, pretože som bola pri tom, keď decká z diagnostického ústavu v Ružomberku tieto karty tvorili, a viem presne, čo za tým mali. A takto máme teda dve sady, jedna modrá sada, jedna žltá sada. Toto budú karty v modrej verzii, ktoré majú len názov Eduma, nič viac, a obrazy. A decka si vyberajú intuitívne, čo sa im páči, a hovoria o tom, čo za tým majú. Pracuje sa s nimi len ako na také rozbehnutie, rozbiehanie toho, že čo môžeme vidieť v samotných obrazoch sami zo seba. Práca s obrazovým materiálom je veľmi efektívna. Jednak u malých detí, ktoré majú ešte problém verbalizovať čokoľvek, jednak u starších detí, ktoré by možno aj vedeli slovne vyjadriť, ale už nechcú alebo nemôžu. A takisto aj s dospelými, ktorí sú nejakým spôsobom v odpore alebo ťažko sa spájajú s tým svojim vnútrom, s tými svojimi emóciami. Takže ten obrazový materiál môže byť vhodný jednak na takú úvodnú prácu, nadviazanie kontaktu s klientom, takisto na podporu tej samotnej terapeutickej práce, otváranie rôznych tém, čo nám pripomínajú niektoré obrázky, čo tam vidíme, čo to v nás vyvoláva, aké emócie prežívame, čo nám to niekde z nášho života evokuje a tak ďalej. Takže poskytujú vlastne mnohé možnosti práce. Rebeka, ja by som teraz chcela, aby si si vybrala z týchto našich krásnych Eduma kariet jednu, ktorá sa ti najviac páči, ktorá ti padne do oka.
Môžeš si kľudne popozerať. Tak si túto. Pekná karta, myslím si. A čo za tým vidíš? Prečo si si vybrala práve túto kartu? Tak pre mňa to symbolizuje nejakú takú cestu do neznáma. A keby si tej karte mala priradiť také tri slova, také tri kľúčové slova, ktoré sedia s tým, čo si teraz povedala, aké by to boli? Tak cesta, niečo nové a zážitok. A chcela by si vedieť, ako to mal ten človek, to dieťa, ten žiak, ktorý ju vytvoril? Určite áno. Môžeš mi povedať, prosím ťa, číslo? Máš ho na druhej strane? Číslo 1. A tam máš aj názov. Aký tam je názov? Cesta. Presne. Čiže urobil, túto kartu robil Ramón a Ramón nielenže nazval to tak podobne ako ty, že cesta, a mal tam podobné slova. Mal tam cesta, život a zákruty. Skús sa pozrieť ešte raz na to a predstav si, že by si mala tej karte ešte okrem tých slov a tomu názvu dať nejakú takú kľúčovú myšlienku, niečo, nejakú takú šťavnatú vec, ktorá sa za tým skrýva, možno. Každá cesta prináša nový zážitok. To je veľmi pekné. A Ramón hovorí, že cesta nie je vždy priama. To je ešte lepšie asi. Nič nie je zlé, ani dobré, ani lepšie, ani horšie. Myslím si, že si si veľmi dobre vybrala a veľmi dobre v tom videla aj to, čo chcel Ramón povedať. Ďakujem ti veľmi pekne. Potom tu máme ale ešte špeciálne túto sadu, to je žltá sada, ktorá už má aj názov karty. Hej? Čiže názov karty preto, lebo my už ideme po vnímavosti. My už tu sledujeme, ako a čo vedia navnímať deti, alebo možno aj dospelí, ak budeme robiť tréningy s dospelými. Čo oni môžu navnímať na tej karte nielen spredu, ale aj z toho názvu, napríklad dievča v tráve. Hej? Že čo oni tam vidia, prečo asi je ten názov tam, aké myšlienky sa tam skrývajú, a čo sa tam môže ukázať od toho tvorcu, ktorý tú kartu tvoril. Naozaj sa tešíme tomu, že máme asi jediný takéto emočné karty v dvoch podobách a vieme si predstaviť následne tú prácu v triedách, aj pri lektorovaní dospelých. Verím, že ak sa dostane do rúk jednak tvorcom, deťom, ktoré to tvorili, ale jednak aj školám, ktoré budú chcieť s tým pracovať, že budú mať radosť a budú mať rovnako úžasné zážitky, ako som mala ja, ako máme my ako lektori. Emočné karty sú na to, aby tomu žiakovi navodili to ponorenie sa do seba. Práca s tými emočnými kartami je niečo, na čo akoby nie sme úplne zvyknutí, lebo ono vždy na takúto nejakú novú formu je treba vytvoriť ten časopriestor. Bola to moja vlastne prvá práca s týmito kartami, potom sme pracovali aj s emočnými kartičkami, boli to také veľryby a každá veľryba mala vlastne iný výraz tváre podľa emócie. A taktiež sme robili so zvieratami a aké emócie tie zvieratá prenášajú. Napríklad sme to robili pri tom príbehu dyslexia pri Aneške. Takže to bolo neuveriteľné. No a pre deti to bolo nesmierne zaujímavé. Práca s kartami, vlastne tu sme využili v záverečnom bloku toho nášho blokového vyučovania. Robili sme vlastne v záverečnej reflexii pri otázkach teda o vyučovacej hodine, o príbehu a o sebaobraze. Emočné karty vlastne boli ako barličkou pre žiakov našich, ktorí spustili svoje rozprávanie, svoje city, emócie tak, že sme boli milo prekvapení, ako sa odviazali a ako prirodzene to interpretovali. My sme stredná škola, odborná škola, hlavne učím chlapcov. V podstate 90% aj tá realizácia bola práve v triede chlapčenskej, no a oni nie sú veľmi otvorení tomu hovoriť o emóciách, takže možno cez tú kartu, kedy iba obrázok vyjadrí to, čo cítia vzhľadom na to, čo sa pýtame, tak je možno taká zaujímavá forma. Pre mňa ako učiteľa určite. Oni boli takí, že áno, spolupracovali, ale bolo to pre nich, že a to je také pre baby, že proste obrázky a hovoriť o svojich pocitoch, že to ako títo chalani, oni sú lesáci a proste veľkí, silní chlapi. Nie je to ich šalka, by som povedala. Čo týka tých emočných kariet, tak oni vlastne sú dobré na to navodenie tej atmosféry. Potom v priebehu toho príbehu, hej, keď počúvali, tak napríklad
som sa ich opýtala, aký obrazok podľa vás vyjadruje, že ako sa cítila tá Hind. My sme používali príbeh utečenkyne Hind a vtedy ako keby naozaj sme mali vcítiť a že nevyjadrovať svoju emóciu, ale tú emóciu človeka z príbehu a to im ako keby šlo lepšie. Paradoxne je to vcítenie sa do druhého a vyjadriť emóciu, že ako sa asi cítil, no tak asi takto si myslím, tak je pre nich lepšie ako úprimne zdieľať svoj pocit. A potom ale svoj pocit zdieľali v rámci reflexie na záver. Takže na tie karty sa dajú využiť aj na začiatku, aj v procese, aj na záver v rámci reflexie, ako sa cítia, ako sa im to páčilo, tá aktivita. Tak. Tie emočné karty nám a konkrétne mne pomohli odkryť to, čo tie decká nepovedia nikdy nikomu a tie emócie vedeli prejaviť. Učím ich takto, že to, čo si povieme, aby sa nehanbili, aby vedeli to povedať aj nahlas. Tie deti vedeli, začali rozprávať. Nehovorím, že každý, ale z tých 18, čo som tam mala, 10 sa vyjadrili. Povedali, čo cítia, prečo, ako to cítia. A mne to pomohlo vlastne urobiť si ten obraz o tých deťoch. Som považovala ich, že sa nechcú učiť alebo nemajú záujem a oni vlastne ani nemali na to podmienky. Lebo doma bol teda krik, zvada, rodičia sa hádali, otec alkoholik. Čiže musíme s nimi pracovať, aby sa prejavili. Oni sa nechcú prejavovať. Oni radšej budú čúšať, mlčať, ale aby povedali svoj názor. Je s nimi akože dosť veľa práce, ale podarilo sa. Decka sme mali rozdelené na chlapcov a dievčatá. 8. 9. ročník a v špeciálnych triedách to boli tzv. Spoločné triedy, vlastne také začlenené triedy 8., 9. a 5. ročník. A bolo to také milé, kde decka, ktoré už pracovali s kartami, vlastne oboznamovali a pozbudzovali ich, že to nie je nič ťažké, že vlastne bude to ľahšie a je to super a dá sa o tom rozprávať a tak ďalej. Najprv som nevedela, že ako sa žiaci toho chopia, ale tým, že sme vytvorili takú priateľskú atmosféru na hodinách, tak to išlo celkom fajn. Zameriavali sme sa na rôzne oblasti, ktoré sme chceli riešiť prostredníctvom týchto kariet, ale taká posledná hodina, ktorú sme so žiakmi mali, tak bola zameraná na to, aby sme so žiakmi skúsili vytvoriť ich nejaké životné ciele, že čo v živote chcú dosiahnuť. No a vlastne úlohou žiakov bolo najprv pomenovať, že a s akými prekážkami sa podľa nich stretávajú na ceste k týmto cieľom. No a vlastne pomenovali rôzne takéto, identifikovali rôzne tie prekážky, akými boli napríklad, že samota, hanba alebo nejaká nepodpora, skôr by som povedala, tej majority, keďže pracujeme s romskými žiakmi. A okrem toho, že identifikovali tieto prekážky, tak sme spoločnými silami sa snažili hľadať aj, čo je tou cestou k tomu, aby tieto prekážky nejako zvládli. Tak ja konkrétne som pracovala s emočnými kartami na hodinách slovenského jazyka etickej výchovy. No a deťom som zadala v rámci našej aktivity takú úlohu, aby skúsili zatvoriť oči a predstaviť si malého žiaka rómskeho, ktorý nastupuje do prvého ročníka a hneď od začiatku je zaškatulkovaný, nechcú s ním napríklad spolužiaci sedieť, často má problém s tým, že on sám ani neovláda slovenský jazyk a je konfrontovaný, ja neviem, s nadávkami sám na seba alebo na jeho rodinu. No a potom deti mali oči otvoriť a vybrať si kartu, ktorá podľa nich najlepšie vyjadruje pocity takéhoto dieťaťa. No a deti si vyberali samozrejme karty, ktoré, ja neviem, znázorňovali psíka v takej pozícii, že je zatvorený vo väzení. Čo malo symbolizovať, že toto dieťa sa cíti ako väzeň vo vlastnom tele, ktoré z pohľadu tých druhých nemá správnu farbu. Alebo psíka, ktorý si zakrýva labkami oči, že sa chce cítiť neviditeľný, chce utiecť, nechce byť na tom mieste. A veľmi veľa detí sa vyjadrilo po tejto aktivite, že oni vlastne prvýkrát mali možnosť vyjadriť svoj názor, že sa ich niekto na to pýtal. Takže oni to vnímali veľmi pozitívne a na konci našich aktivít sme pracovali s kartami, kde som zase položila otázku, aby ste teda vybrali kartu, ktorá vyjadruje to, čo sa v rámci našich aktivít naučili sami o sebe alebo o svete okolo seba. Práca s kartami deti veľmi oslovila, chcú s nimi pracovať aj naďalej. Už sa ma vlastne pýtali, že či by sme to nemohli používať napríklad aj v rámci literatúry, pretože oni veľakrát sa stretnú v literatúre s textom, ktorým sa im páči alebo nepáči a vlastne prostredníctvom tejto karty by sa mohli vyjadriť, hej, že čo oni vidia na tom príbehu ako pozitívne, menej pozitívne, čo ich zaujalo alebo čo vôbec. Emočné karty používam v rôznych ročníkoch a takisto pri lektorovaní, ale konkrétne u osmákov
som použila karty emočné. A prekvapili ma. Mala som pocit, že nebudú ochotní podeliť sa so svojimi emóciami, so svojimi pocitmi, názormi. A ich spätná väzba aj v záverečnej reflexii, aj keď takto sa s nimi rozprávam nezáväzne, tak bola pozitívna na tie karty. A máme v pláne na ďalších hodinách hudby, ktoré s nimi mám, vytvárať si vlastné emočné karty. Pôjdeme na to, lebo hudba, emócia sa snúbia spolu. Emočné karty využívam úplne, pravidelne by som nenazvala, lebo zase potom by sa to stalo takou nudnou rutinou, ale emočné karty využívam fakt úplne často, lebo máme aj ranné kruhy a v rámci ranných kruhov sa s emočnými kartami fantasticky robí. Presne je to, že vlastne človek nejakým spôsobom podsunie niečo tým deťom, z čoho môže vzniknúť ďalší rozhovor, ďalšie riešenie ich problémov, takže tam ich využívam veľmi často. Ale musím povedať, že ja využívam emočné karty dosť často aj na dokonca na vyučovanie gramatiky. A hrozne veľa sa s tým dá urobiť, takže je to je úplne nevyčerpateľný zdroj. Príklad, budúci čas. A ideme si predpovedať budúcnosť podľa pomocou emočných kariet. A celkom pekne im to vychádza. Ďalší príklad je taký, čokoľvek, čo si robil včera, tak sa pozrú na nejakú ďalšiu kartu a rozprávajú o tom, čo robili včera. Takto si to vie vycvičiť, takže už sme v minulom čase, napríklad. Môžem spomenúť ďalší príklad. Mám taký dramatický krúžok, kde tie deti veľmi potrebujú pracovať s emóciami, veľmi sa potrebujú naučiť vyjadrovať sa, rozvíjať svoju fantáziu, takže tam emočné karty mám skoro na každom stretnutí. Všetky deti sú netrpezlivé, takže všetky by chceli hovoriť, takže učíme ich, aby sa počúvali. A presne to, že tu sa naučia aj sa počúvať, aj si vedia poradiť, povedzme, alebo len jednoducho tak zhodnotiť. Niekedy ich učím aj to, že niektoré veci nebudeme komentovať, len si to vypočujeme a odložíme si to niekam, lebo možno, že v budúcnosti je dobre vedieť, že niekoho niečo trápi, ale netreba hneď na všetko reagovať. Emočné karty sú taký malý zázrak. Taká malá krabička pani učiteľke do kabelky, ktorý môže otvoriť ústa, ktoré sú niekedy zamknuté. Povedať to, čo cítim, nie je jednoduché. Nevedia to ani dospelí, nie to deti. A tak som chcela, aby tie karty boli aj v nejakom bežnom živote. A keď vám poviem, že s kartami pracujeme s pani upratovačkami na porade, tak vám to bude smiešne. A našťastie sme sa dopracovali v pedagogike k tomu, že už dobre vieme, že EQ, IQ musí byť vyrovnané. Že to potrebujeme a že my potrebujeme celistvý sociálno-emocionálny rozvoj osobnosti dieťaťa a vôbec aj človeka. Takže sme kúpili nejaké karty, ktoré používa naša špeciálna pedagogička, ktoré používala aj naša pani psychologička. A tak nejak ako metóda skúsmo, sem tam niekto vyskúšal, prišiel na to, že sa to dá, lebo ťažko niekto príjme a pochopí príbeh iného, keď nedokáže otvoriť seba. Vždy všetko musíme začínať od seba. A toto nám ako prostriedok veľmi dobre poslúžilo. My sme najskôr mysleli, že vlastne to vôbec nepôjde, alebo že žiaci nebudú chcieť tak, ako sú uzatvorení, a títo veľkí žiaci sú uzatvorení väčšinou, alebo uzatvorenejší ako mladší žiaci, tak prijali to s pokorou, otvorenosťou, s oceňovaním vzájomným, bolo to veľmi príjemné. Moja skúsenosť je veľmi dobrá. Ja rada robím veci inak a pre mňa to bolo veľmi prínosné. A naozaj niekedy stačí len byť zo svojej komfortnej zóny a pripraviť si niečo iné, čo deti, ale aj my kolegovia, veľmi sme to ocenili. A myslím, že sa nás to zase posunulo niekde inde. Po pilotáži v diagnostickom centre sme prizvali aj ďalšie školy a inštitúcie, aby sa zapojili do tvorby ďalších kariet a chceli sme vlastne, aby sa do tvorby zapojili aj deti z bežných škôl, oslovili sme vnímavé školy, ale aj centra pre deti a rodiny. Tá myšlienka, že mať ich svoje vlastné, svojej vlastnej komunity, svojej vlastnej školy, to je také super, lebo to je niečo, čo nám nikto nezoberie, čo sú naše emócie na našich obrázkoch. Máme veľmi výbornú pani učiteľku výtvarnej výchovy a pani učiteľka sa z toho veľmi dobre toho zhostila. Čiže sme robili v takých dvojblokoch tú tvorbu kariet, kde boli 2 hodiny spojené, kde vôbec aj ten začiatok bol najprv také krátke aktivizačné hry s kartami a potom deti, pretože to boli 15-ročné deti,
takto začali dávať na ten papier a začali tvoriť. Tvorili sme jednotne pastelom, tak aby sa to dalo ďalej potom graficky spracovať a aby to bola rovnaká výtvarná technika. Ja som bola na začiatku a videla som až výsledok a hlavne som sa s tými deťmi rozprávala a bola som prekvapená a urobila som takú jednu vec, že my sme mali poradu, kolegyňa doniesla tie výtvory a my sme podľa tých výtvorov hádali, kto to asi kreslil. Čiže hlavne tí učitelia, ktorí tam učia a ani by ste neverili, tí učitelia, čo tam učia, tie deti poznajú a niektoré tie karty odhadli, že to sú oni a ja si teraz dovolím také, že toto kreslilo dievčatko, ktoré má ŠVVP. Čiže jej cesta je komplikovaná, ale ona tiež sníva po nejakých hviezdach, ktoré chce dosiahnuť a je tam evidentné, že siaha ďaleko vysoko. Ona to tak cíti. Je na ceste rozhodovania a ona chce dosiahnuť čo najviac. Čiže tak sa nám krásne otvorili aj tým, že kreslili, že to urobilo, tá emócia z tých výkresov a obrázkov pre tých dospelých taká bola, že wow, to také naše deti dokážu, také naše deti zvládnu. No a my budeme pokračovať v procese ďalej, pretože moja myšlienka je ešte, aby takéto karty sme robili s deťmi na prvom stupni, predpokladáme, že to budú tretiaci, a aby sme, keď teda sa nám to podarí ďalej ešte graficky v Košiciach na strednej škole dotiahnuť a budú vytlačené, tak moja predstava je, aby v každej triede tie emočné karty boli, aby sa po nich vedelo siahnuť na ktoromkoľvek predmete, ak ich treba. A zase to vidím tak, že tie karty, ktoré vytvoria malé deti, na striedačku by som dala občas pre veľké a tie, čo robili veľké, pre tie malé. Aby sa tá komunita aj tak emočne nejakým spôsobom prepojila.